Je tu ďalší diel série Code Combat Junior. Čaká ma tu level číslo 142. Zbohatnutie. Tak. Môžeme použiť 7 riadkov kódu. Použijeme nejaký hlavný cyklus. Vždy keď idem nahor, tak vyzerá, že na niekoho alebo na niečo zaútočím. Takže pokiaľ je to, čo uvidím v smere nahor, rovné, alebo nie, lepšie bude dať, že nie rovné, aby som ušetril priestor, nie rovné diamantu, tak udriem nahor. Zväčším písmo, aby ste to videli aj vy. Mám to na 300. Dôležité je vidieť kód, nie grafika. Takže pokiaľ to bude rôzne od diamantu, tak nemusím dávať takto, stačí udrieť a presunúť sa nahor. A teraz mám toto dať ako hlavné. Vtedy to ukončíme, pokiaľ bude niečo nahor. Nejaký diamant. Dobre. Takže skúsim to s noreným cyklom. Pokiaľ je niečo vľavo, tu už môžeme dať, že pokiaľ je to diamant, len si to nesmiem zmazať. Tu je dôležité, keďže je to modré, naskôr kliknúť mimo, aby som nemazal. Takže ak to bude diamant, tak pôjdem pre neho doľava. A pokiaľ budú diamanty vpravo, pôjdem doprava. Takže opäť rovnocenný cyklus s týmto. Tieto dva cykly vaj budú vnorené v tom hlavnom. Kliknúť treba mimo, aby sa mi to nezmazalo. Ak sa to rovná diamantu smere doprava, tak pôjdem doprava. Tu môžem písať hneď. No neviem, či to nie je veľa riadkov kódu. Dobre, 7. Takže pozbierame diamanty, teraz sme tu. Teraz hlavný cyklus. Dokážeme zničiť aj dvoch nepriateľov naraz. Tak. Vždy, keď zoberiem posledný diamant, to je dôležité, mám niečo, do čoho môžem udrieť, a teraz keď sa pozriem nahor, už nemám do čoho, tak ten cyklus hlavný sa ukončí.